Speed Production. Here we go! Rudko Ježiško ti robí knotok na dvere, aby si mu otvoril, lebo ti doniesol darčeky, ktoré si zbral na Vianoce, tak Rudko ti ich donesiel, lebo si si chcial. Rok 2005 bol úplne na hovno, ale to nejdeme riešiť. Keď sa mela budú brainrod čistil, brainrod kámo. Rok už není taký ako bol, teraz je úplne iný. Vtedy Roblox bol najlepšia hra a Brookhaven tiež. Teraz sa mestil brainrod, kde učia deti kradnúť veci druhým a to není slušné ako má byť. Tak ja dúfam, že rok 2026 bude v pohode a ne ako tento, že 26 bude lepší ako 25. Tak ja len môžem dúfať, či to bude lepšie, alebo naopak to bude horší ako bol tento. Tak Rudko ti praje veselé Vianoce, to môžeš dať. Videá samozrejme budú, to si môžeš zapísať, ale ja idem k tomu, čo by už tu malo byť. Tak ja dúfam, že sa Samovi bude chcieť písať ten text. Príde ku tebe Rudko Santa, budeš akurát tak, poprapána, zostane akurát tak tvoja topka.